Čaute ľudia, pri dneskajšom novom videu. Dneska si otestujeme toto púzdro na Gold M1911. Je dobre uložené, má tu aj 7-palcový zásobník, plynový Gold M1911. Dobre, vlastne vyťahuje sa to trošku ťažšie. Dneska si ho skúsime aj nasadiť. Musím vyzlieť tričko, lebo bez trička sa to zle nasadzuje. Pozor, je dobre, dokáže sa aj o vás zachytiť. Ozaj prechytiť. Takže odporúčam. Toto som kúpil v Maxe Žiline v Komande. Pošlem vám aj popis. Takže nasadíme, prečo urobíme? Nasadíme si opasok s púzdrom. Opasok s púzdrom som už skúšal, behal som na záhrade. Je to úplne super, vidíte, ako sa hýbem. Žiadne, že zle. Je to dobré spracované. Takže ďakujem za sledovanosť videa a nezabudnite dať like a odber. Môžem natočiť nejaký airsoft s týmto púzdrom. Čaute.